Zmena je život. Opúšťaš sereť? Áno, 15 km idem ďalej. A sympatická slečna by rada vymenila podnájom. Teraz bývam v prenajme v Seredi. Uh-huh. Aj to trojizbový byt, tak by som chcela takýto byt. Už si zvykla na trojizbový byt. Áno. Za vlastný byt v Galante. Mesto ako také, alebo môžeme ísť aj do blízkeho okolia? Môžeme ísť aj do blízkeho okolia. Máš to vymyslené tak, že by to išlo do tých 140 tisíc? Uh-huh. To si myslím, že áno. Nové bývanie. V nedeľu o 17.55 na Jojke.